V základnej škole na Školskej ulici v Handlovej vládne čulý ruch. Počas celého leta tu pripravovali pracovníci škôlky a školy triedu pre 15 predškolákov. My sme ich zastihli, keď už doľaďovali detaily. Trieda už bola vymaľovaná, koberec natiahnutý, hračky a knižky čakali na svojom mieste. Okrem triedy museli upraviť aj sociálne zariadenia pre deti. Počas leta sa robili úpravy na základe nariadenia hygieny, robili sa sociálne zariadenia, umývadla, WC. Hygiena povolila 15 detí, takže z tohto pohľadu to vítame ako pre tých predškolákov. Vidíme v tom veľký prínos, že bude možný individuálny prístup k deťom a maximálne sa bude môcť pani učiteľka venovať k príprave tých detí na vstup do základnej školy. Vznik tejto triedy zriaďovateľ plánoval od roku 2009, kedy bola poslancami mestského zastupiteľstva schválená koncepcia optimalizovania školských zariadení v Handlovej. V súlade s touto koncepciou poslanci zobrali na vedomie ešte minulý rok aj vytvorenie novej materskej škôlky, teda respektíve jednej triedy pre predškolákov, ktorá bude na základnej škole ulica Školská. Zriadenie predškolskej výchovy v základnej škole má niekoľko výhod. Okrem toho, že sa budúci školáci budú môcť adaptovať na prostredie školy, môžu využívať aj jej zariadenia, ktoré v škôlke nemajú. Budú môcť využívať telocvičňu, ktorú my v materských školách nemáme. Budú môcť využívať areál, športoviska, ihriska. Má to určite veľa výhod, ktoré materská škola v priestoroch, ktoré máme, neponúka. Riaditeľka základnej školy na Školskej ulici ponúkla predškolákom krúžkovú činnosť. Chceme im ponúknuť výučbu informatiky, alebo teda základy ovládania počítača a nejakých tých základných počítačových hier a programov. Ďalej by sme im chceli ponúknuť základy cudzieho jazyka, angličtiny, úplne hravou formou. A takisto, až budú mať rodičia záujem, tak športovú činnosť, hlavne teda futbal, prípadne zumbu alebo niečo podobné. Novozriadené predškolské zariadenie bude mať poldennú prevádzku s jednou učiteľkou.